Stolný tenis je ako tak je jedinečný. Pre mňa je to hra, kvôli tomu som v princípe stolný tenis začal hrávať, lebo stále sa hrám. Teraz už som reprezentačný trenér mužov, reprezentačný tréner mužov Slovenskej republiky a zároveň som zodpovedný za celú reprezentáciu Slovenskej republiky. V tejto sezóne plánujem, že skončí koronavírus a budeme sa snažiť uhrať niečo na majstrovstvá Európy vo Varšave, čo budú v septembri. Dúfam teda, že budú aj párové súťaže, kde máme najviac šancí, pretože náš zmiešaný pár Balážová a Pištej sú momentálne na šestej priečke vo svetovom rebríčku a očakávame teda taký nejaký väčší úspech a nejakú medailu. Táto skúsenosť nebola prvá, ale bola taká odborná a bola časovo dlhšia, ako keď som bol prvýkrát. A boli tu profesionáli a bol som rád, že som dostal nejaké odborné rady. A čo si myslím teda, že je dôležité v každom športe, aby dostal ten, čo začína, hociakým športom, aby dostal tie najodbornejšie rady a nerobil chyby. A mohol vlastne potom napredovať. Tak pohľad sa zmenil, lebo som ho sledoval, hodne som ho sledoval, ale najmä v televízori. A toto je pre mňa ako veľký zážitok, lebo som v prírode, krásne prostredie, a iní ľudia, takže pre mňa to bol vážne dobrý zážitok a dobrá skúsenosť. To si nedokážem ja zhodnotiť, čo je najťažšie, ale tak v každom prípade tá technika toho úderu, správne trafiť loptu a nerobiť technické chyby, nehrať to iba rukou, musí tam byť vlastne celé telo zapojené, má to byť švihovo a tak ďalej, čo som tak v rýchlosti zistil. A čo sa mi najviac páči, tak to sa mi páči to, že to je v prírode, lebo náš šport, stolný tenis je iba v hale, tak toto je pre mňa ako... Keď som dostal tú šancu prísť sem, tak nezaváhal som a hovorím, chvíličku byť na čerstvom vzduchu je úžasná vec. Tak podobný je jasne, že máme plus minus takú istú loptičku a odlišný je tým, že vlastne stolný tenis je extra rýchla hra a gól vlastne odpálim a idem pešo, porozprávam sa, porozmýšľam a toto je práve ten najväčší rozdiel. Ano, hovorí sa, že aj golf je psychicky náročný a stolný tenis je extrémne psychicky náročný, ale je to práve v tom čase, že keď má niekto veľký časový priestor na to, aby sa mu rozležela nejaká myšlenka, neviem čo, tak to je v tom golfe nepríjemné, ano, že tie myšlenky tam môžu hrať veľkú rolu. A u nás zase v stolnom tenise tieto procesy idú skoro každú sekundu, takže tá psychika je tam tiež náročná, ale úplne v inej frekvencii. Tak golf sa dá hrať určite dlho, tak ako aj stolný tenis a ak bude nejaký väčší priestor a väčší čas, tak ja by som veľce rád golf, nie že len vyskúšal, ale aj by som sa ho naučil, aj by som hral.